hovorím, že o zmenkách som nič nevedete. Súdkyňa sa vás pýtala, že ste ako riaditeľ boli zodpovední za nejakú finančnú disciplínu. Ona tým zrejme chcela od vás vedieť, či by ste nemali o tých zmenkách vedieť ako riaditeľ televízie. Ja som to povedal, že o týchto zmenkách som nemusel vedieť. A chod televízie nebol nejako ohrozený, ani finančná disciplína nebol nejako ohrozený. Ak má televízia zaplatiť 70 miliónov eur, tak nie je ohrozený chod, ak má takýto záväzok, ktorý nie je večný? 15 rokov, nie? Ja som bol riaditeľom veľkej markízy, to znamená Markízy STS. Markíza STS mala dvoch spolumajiteľov, tzv. Markízy a Sieny. Záväzky od dvoch spolumajiteľov som ja ako generálny riaditeľ vôbec neriešil, že sa nás ako veľké markízy vôbec nepýtali. To znamená, že o tých zmenkách som ja vôbec nemusel vedieť, napriek tomu televízie, za chod, ktorej som bol zodpovedný, fungovala úplne normálne. Keby to ohrozilo tú televíziu, takýto záväzok, čiže vtedy nie? Povedal som k tomu všetko, čo som chcel povedať. Keby ste o tých zmenkách vedeli, tak by ste prijali post generálneho riaditeľa, alebo by to nejako zmenilo naše rozhodnutie? To je špekulácia. Tak by ste povedať, keď hovoríte, že o zmenkách ste nevedeli, ako by ste dnes o nich vedeli? Je to špekulácia. Presne tak. Vy ste povedali, že ste sa radili s pánom Ruskom, či prijať tú funkciu generálneho riaditeľa. Vám nepríde zvláštne, že vám nepovedal o tých zmenkách? Ako to hodnotíte? Pán Rusko bol členom boardu, rovnako ako americký zástupcovia. Ja som sa radil so všetkými a som sa všetkých pýtal na to, čo tá pozícia obnáša, pretože ak si na tie roky pamätáte, ja som bol prvý riaditeľ televízie Markíza, ktorý nepochádzal z vlastníckých štruktúr tých spoločností. To znamená, bol som prvý riaditeľ, ktorý bol de facto najatý a platený manažer. Pán Rusko bol majiteľ a členom boardu. Ale neodpovedáte mi na otázku, že či vám nepríde zvláštne, že keď ste sa s tým Ruskom bavili o všelijakých inkriminovaných bodoch, že vám nepovedal o tomto záväzku. A vaši zamestnávateľa vám hovoria, pani? To do záväzkov vášho zamestnávateľa. Nebudem na to odpovedať. Presne. Môžem sa opýtať v tom čase, keď ste mali vedomosť, v akom stave televízia finančne. Dnes, keď si predstavíte, že vznikol záväzok 500 miliónov korún, teda 70, takmer 69 miliónov eur, bolo to reálne v tom čase podpísať takýto záväzok zo strany akéhokoľvek vlastníka alebo konateľa spoločnosti? Netrúfam si to komentovať. Pán Rusko hovoril, že bolo potrebný ten biznis celý kvôli tomu, aby sa zachránila licencia v tom roku 2000, vlastne to bola záchrana Markízy. Išlo o záchranu Markízy, ktorý by ste tak nemali? To sa musíte spýtať pán Rusko. Vy ste mali také informácie, že je ohrozená nejakým spôsobom licencia Markízy v tom roku 2000? Ono pochopiteľne vedeli sme, že firma Gamatex exekuovala Markízu, malú Markízu a súčasťou bola aj licencia vysielacia. A práve tam bol ten problém, že istí právnici sa domnievali, že televízna licencia je majetkom štátu a nemá podliehať exekúcii. Niektorí sa domnievali, že televízna licencia je možná ako predmet exekúcie. A to bolo to ohrozenie. Ste hovorili, že keď ste nastúpili do funkcie riaditeľa, že už ste mali pocit, že je to urovnané. Áno, mal som ten pocit. Mám sa spýtať na Ernesta Valka ešte, aj k tomu ste sa vyjadrovali. Mali ste vedomosť o tom, alebo vedeli ste, že pán Ernest Valko mal byť akýmsi prostredníkom alebo ujednocovateľom toho sporu medzi Gamatexom a Markízou, teda pánom Ruskom a pani Kocovou? Nie, nevedel som o tom. Nevedel, tak nevystupoval na strane nejakého človeka, ktorý mal dať do poriadku tieto vzťahy, aby sa urovnali? Nevedel som o tom. Považujete pána Ruska stále za svojho priateľa? Kladte mi konkrétne otázky. To je absolútne konkrétna otázka. Ale hlúpa. Konkrétna, ale hlúpa. Sme na súde. Pýtajte sa na fakty, ktoré tu odzmerujú, alebo ktoré neodzmerujú. Presne tak, pán Repšík. No to, či ste priatelia, je tiež fakt. Takže ak dovolíte, k priateľstvu s ľuďmi sa nebudem teraz vyjadrovať. Tu treba zrovnať takéto otázky. Hrozné. Všetko? Zachránili sme pána Repšíka. Zachránili sme pána Repšíka od hlupých otázok. Zachránený Repšík od hlupých otázok. Teraz je objednáša prestávka či krátka prestávka, som prepočul, neviete. Objednáša či krátka iba? Neviem. Do jednej, dobre. Do jednej, super, hodinka.
Monička, pozdravujem, krásne dneska. A do Kati ešte na obed, všetci odchádzajú. Jaké? Že má byť tlačovka a že koho? A že nejakého Fica prilebaného. Hej? Dobre. To je úžasné, no. Nie? Nepočul si teraz? Či nejakého Fica prilebaného? Raz, čo Stiško, pozdravujeme. Do jednej to je obročená, to je sobrená karta. Pozývam vás, môžem ísť s vami? Myslím, že... Vráci blížovania televíznych vzťahov. Myslím, že si sa zaobieť a bez nás. Dobre. Píkame si. Víš, keď nevie, ako naložiť našou ponukou, už víka. Tu dole, aké hlúpe otázky tam dávala, čo? Tak som povedal, že zachránený pán Repčík. Dobre. Ideme ďalej. Holubník pokračuje štvrtým dňom. Povie tak, že tak. Takže tak. Nepovie tak, že tak. Ešte.